Robert Fico, vy sa tvárite, ako keby vám záležalo na pracujúcich ľuďoch. V skutočnosti na nich ale kašlete. Ja tu stojím pred čerpacou stanicou, pred ktorou ste si aj vyrobili kampaň pred voľbami, aký drahý benzín, ako by ho vláda mala zlacnieť. Skutočnosť je taká, že za vašej vlády ľudia na Slovensku tankujú najdrahšie spomedzi všetkých okolitých krajín. Ani rúska ropa nepomohla, ktorú ste ospevovali. A chcem vám povedať, že viete, čo urobili Poliaci? Presne to, čo urobil Igor Matovič a čo ja tu hovorím už niekoľko týždňov, aby ste konečne zdanili Slovnaft, ktorým nechávate tie obrovské zisky z benzínu a z nafty, ktoré zadraho kupujú ľudia na Slovensku. Tak Poliaci zlacnili benzín a naftu, ušetríte tam aj 30 centov na 1 liter oproti Slovákom a ešte dokonca Poliaci idú aj zdaniť rafinérie a do štátneho rozpočtu prinesú 1 miliardu eur. Rozumiete? Zatiaľ, čo vy ste nechali samoreguláciu, ľudia platia najviac a ešte aj tie obrovské zisky Slovnaftu necháte. Vy nie ste žiaden ľudomil, ktorý by sa staral o ľudí. Vy ste normálne iba papaláš, ktorý sa stará o oligarchov a potom si natáča videá z pekárni. To je hanba, pán Fico.